tlakovými skúškami sa nepotvrdilo v poruchách ľadovej plochy, čiže trubiek, ale je tam dosť závažná závada v chladiacom zariadení, kde som vám predložil aj materiál, ktorý je od firmy Frost, Lednické rovne, ktoré v podstate nám robia 10 rokov zimný štadión, kompletnú údržbu a servis na tomto zimnom štadióne, čiže je to renomovaná firma, ktorá má na to štátne skúšky, povolenia a má aj certifikát na vydávanie technických správ a skúšobných správ. Stručne zhrnuté, je to táto strojovňa v havarijnom stave. Poškodenie, aby som to v krátkosti zhrnul, poškodenie odpadkový kondenzátor, doskový výmenník a kompenzačná jednotka plus kompresorová jednotka. Bez opravy tohto zariadenia v podstate nie je možné spustiť bezpečnú prevádzku zimného štadiónu a tým začať aj sezónu v auguste. Je nevyhnutné túto situáciu urýchlene riešiť, ak chceme začať sezónu, a sú na to dve možné riešenia, teda tri, ale myslím si, že tú tretiu by sme nikto nechceli. Ja spomeniem len tie dve a je to za prvé, je to tá prvá lacnejšie a dočasné riešenie, to je maximálne na 2 roky, v závere vysvetlím prečo, na 2 roky životnosť, lacnejšie je to za 120 000 z DPH a druhá varianta je síce drahšia, ale modernejšia, bezpečnejšia a úsporná prevádzka minimálne na 20 až 25 rokov. V prvom prípade sa opraví chladiace zariadenie cca za 120 000, čo je dávané v podstate podrobne návrh v predloženom materiále. Nevýhoda v tomto je, že riešenie tohto problému, touto prvou variantou je celý systém je v podstate zastaralý. A oddiali sa len nutnosť kompletnej výmeny chladiaceho zariadenia, ktoré tam v podstate je. My sme v minulosti, za posledné 2 roky, dali na nevyhnutné opravy, ktoré boli na chladiacom zariadení už doteraz 18 133 € za posledné 2 roky. Čiže sezóna 2013-14 a 2014-15. A stále je tu nebezpečenstvo skolabovania sezóny počas už rozbehnutej sezóny, čo by bolo v podstate katastrofa pre športový klub, fungovanie športového klubu. V druhom prípade je to komplexná výmena strojovne ľadovej plochy, návratnosť investícií do 5 rokov a zabezpečí sa funkčnosť bezpečnostnej prevádzky minimálne na už spomínaných 20-25 rokov. Nevýhoda je vysoká vstupná cena, ale myslím si, že nie vždy je to lacnejšie riešenie problému to najvýhodnejšie a najlepšie. Ja by som sa vrátil, keď mám ešte chvíľočku času, k tomu, že toto celé sme mohli mať zlikvidované, keď by v podstate sa pristúpilo k výstavbe tréningovej plochy, kde to bolo zhrnuté za štátne peniaze v 1,6 milióna. Takto výmena tej strojovne, bohužiaľ, je to tak, je to zhoda náhoda, ozaj tá strojovňa je v dosť katastrofálnom stave. Ja by som vás srdečne chcel pozvať na zimný štadión všetkých, aby ste si to pozreli osobne, ako vyzerá ľadová plocha, betón sa začína prepadávať, trubky vychádzať na povrch. Čiže ozaj ten zub času tam je dosť daný a priznám sa, my nemôžeme za to, že v roku 2000 sa robila rekonštrukcia zimného štadiónu a vtedy sa nehali nalákať na ozaj nevýhodné a neefektívne mrazenie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.